Veľmi jednoduchá situácia nastala hlavne z očí v oči pracujúcim rodinám po tom, čo sa spustila debata, komu zobrať prídavky a komu prídavky nezobrať. Tá realita je taká, že dnes sme prakticky dennodenne konfrontovaní s rôznymi hornými plachtincami, kde sa organizujú 130 miliónové eurové tendre. Sme konfrontovaní s tým, že na ministerstve školstva sa ide kupovať katalóg za 25 miliónov eur, ktorý mimochodom Češi nám ponúkajú zadarmo. A vtedy sa postaviť vlastne pred ľudí a povedať, že konsolidáciu, ale aj takéto obrovské plýtvanie znova, už druhýkrát po sebe, zaplatí len a len stredná vrstva tým, že príde o prídavky na deti, no tak to je niečo, čo naozaj nemôžeme akceptovať. Nemôžeme akceptovať, aby sme boli v situácii, kedy matka, ktorá má doma dieťa a pracuje, rozmýšľa nad tým, že kde bude tá hranica, aby sa nestalo, že keď dostane špeciálne prémie alebo odmenu za nejaký výkon v práci, takže o tieto prídavky príde. Takto žijú dnes ľudia, takto o tom rozmýšľajú. To nie je len o tých bohatých. To je o strednej vrstve, ktorá naozaj niekde od tých 700 a 1500 eur funguje, niekde možno ešte menej, a rozmýšľa s každým eurom a nevie teraz, ako bude, a špekuluje sa o tom, kde tá hranica leží, či keď prídu odmeny, tak sa to zaráta, či keď prídu manželovi odmeny, tak sa to zaráta, čo vlastne s tými ľuďmi bude. Hovoríme o tom úplne na jasnom pozadí. Pokiaľ plytváte, pokiaľ nekonsolidujete na sebe, no tak neberte tieto prídavky vlastne týmto rodinám, lebo to potrebujú, lebo pracujú, chodia do práce, a pracujúcim rodinám to je, im to neberme, lebo, a teraz poviem to hlavné, čo sa týka konsolidácie aj samotnej, lebo len cez týchto ľudí, ktorí pracujú a tvoria hodnoty, sa z krízy dostaneme von, lebo ako náhle budeme na týchto ľudí tlačiť, tak ich budeme demotivovať a vytlačiť z tohoto systému. My potrebujeme, aby ľudia zostali pracovať, aby bolo menej ľudí odkazaných na sociálne dávky, a hlavne potrebujeme, aby aj pre budúcnosť táto krajina sa oprela o tých, ktorí hodnoty tvoria a chcú tu normálne žiť a potrebujú k tomu slobodu a istú základnú ochranu. Treba povedať, že tento problém nie je nový a veľa sa o ňom debatuje. Ja rozumiem rôznym konceptom o daňových bonusoch, o všelijakých pokročilých systémoch, ktoré sa dajú ešte ďalej rozvíjať. Ale hovorím, že teraz tá debata na pozadí tak obrovského plytvania, tak obrovskej nespravodlivosti, aká to prebieha, je úplne scestná a zbytočná. Hovorím o tom, že keby sme fungovali ako krajina normálna, tak naopak urobíme istý pakt solidarity s tými, ktorí tie hodnoty tvoria, s rodinami, aby sme naozaj týmto ľuďom dali signál, že v kríze ich budeme chrániť. To je to, čo by táto vláda mala urobiť. To je to, čo je názor SDKODS, na čom by sa mala podieľať. A to je to, čo skutočne v tejto chvíli stredná vrstva, pracujúci ľudia a rodiny s deťmi potrebujú, nie hrozbu toho, že kde leží hranica v úvodzovkách bohatých, na to, aby potom prišli ešte aj od tých vyše 20 eur, ktoré im naozaj v rozpočte pomáhajú. Nech sa páči, pán podpredseda. Ďakujem pekne. Dobrý deň, dámy a páni. SDKU, Demokratická strana, vždy podporuje ľudí, ktorí sú aktívni, ktorí poctivo pracujú, ktorí sa starajú o seba a svoje rodiny. Preto dnes navrhujeme pakt solidarity rodiny a štátu, ktorý je potrebný z troch dôvodov. Predovšetkým prvým dôvodom je skutočnosť, že konsolidácia nemôže ísť na úkor ľudí. Druhým dôvodom je princíp, ktorý vždy presadzujeme a ktorý sa volá pracovať sa oplatí. A do tretice, štát aj rodina majú svoju funkciu, svoj význam, svoje postavenie, ale podľa nášho názoru by mali byť navzájom solidárni. Dovolte mi krátko rozobrať tieto princípy. Prvý princíp, konsolidácia nemôže ísť na úkor ľudí. Vieme, že konsolidovať je potrebné znižovať deficity, znižovať dlhy, musia sa takto správať všetky európske krajiny, kým ale minulá vláda znižovala spotrebu štátu, súčasná vláda konsoliduje cez vyššie dane, odvody, poplatky len na ľuďoch. Takýto princíp odmietame. Ten druhý princíp, pracovať sa oplatí, je založený na podstate, že pracujúci rodičia by mali byť na tom vždy lepší ako tí, ktorí zo subjektívnych dôvodov nepracujú. No a do tretice, ten vzájomný vzťah štátu a rodiny by mal byť solidárny tak, že solidarita rodiny
by mala byť vyjadrená v tom, že rodičia sa môžu slobodne rozhodnúť, či sa chcú vzdať časti alebo celej štátnej sociálnej podpory. Na druhej strane solidarita zo strany štátu by mala byť vyjadrená v tom, že sa zaviaže, že spotreba štátu nebude rásť rýchlejšie ako podpora rodiny. Pre nás je podpora rodiny, ktorej rodičia pracujú, vždy dôležitejšie ako spotreba štátu. Hovoríme teda áno konsolidácii, ale nie na úkor ľudí. Ďakujem pekne. Ďakujem, nech sa páči, pán poslanec. Sporiť na pracujúcich rodinách je zlé a nespravodlivé. Štát by mal podporovať tých, čo pracujú, mal by podporovať rodiny, kde aspoň jeden z rodičov pracuje a nie ich trestať za to, že sa zodpovedne a dobre starajú o svoje rodiny a svoje deti. Tí, ktorí sú skutočne bohatí, tí sociálne dávky nepotrebujú, ale ani ich spravidla nepoberajú. To, čo vláda chystá, je útok na strednú vrstvu, je útok na bežných ľudí, ktorí sa živia prácou, ktorí zarábajú v bežných zamestnaniach a to je veľmi zlé a nespravodlivé. Úspory sa dajú dosiahnuť a dajú sa dosiahnuť spravodlivým spôsobom v motivačnom nastavení sociálneho systému. Dnešný systém je nastavený zle. Tých, ktorí pracujú, trestá a tých, ktorí nepracujú, zvlášť v pozíciách málo kvalifikovaných, odmeňuje vyšším príjmom, ako je príjem z práce. Preto SDKUDS prináša už na túto schôdzu Národnej rady 4 novely zákonov, ktorí tento spravodlivý stav nastoľujú, ktorí opäť nastoľujú stav, keď pracovať sa oplatí. A miesto drahého a nevykonateľného testovania príjmov navrhujeme zaviesť testovanie pracovnej aktivity rodiny, pretože tieto údaje dnes, každú minútu, každú hodinu má sociálna poisťovňa a bez akýchkoľvek ďalších dodatočných nákladov je schopná ich kedykoľvek poskytnúť. Je to spravodlivé riešenie a tá spravodlivosť spočíva v dobre nastavenom sociálnom systéme. Prináša dvojité pozitívne efekty. Jednak úsporu na dnes neefektívne vyplácaných sociálnych dávkach a za druhé, a to je ten hlavný pozitívny efekt, vyšší počet pracujúcich, ľudí, ktorí sa živia prácou, vyšší počet pracujúcich rodín, platiacich dane, a neustále sa zmenšujúci počet ľudí, ktorí žijú výlučne zo sociálnych dávok. To je to dôležité, o čo sa má štát snažiť a preto tieto návrhy zákonov predkladáme.